je tu niekto, vážení priatelia, ktorý tu prišiel a... Je tu? ...a nás vidí po prvýkrát, že zvinnite ruku, že nás nikdy nevidel hrať toto divadlo. Dobre, takže vy von. Karti. Tak 20%. Hej, koľka ti Nevieme to my, ale nevedia ani oni, čo budú hrať. Vieme len, že sa pokúsili zabaviť všetkých. Vedia však, kto sú, ako sa volajú a prečo prichádzajú. Volajú sa 3T, tri tvorivé tvory. Na javisku sa objavujú tri bytosti. Herci, improvizátori, stand-up komici a rozosmievajú publikum. Čo namyslí, to na jazyku. Vtipná situácia strieda ďalšiu. Glosujú, smejú sa a zabávajú sa spolu s tými, ktorí na predstavenie prídu. Nepýtajte sa, čo predvedú, na akú tému budú reagovať. Čo z nej vydolujú a či to celé dá zmysel. Tri tvory tvoria za pochodu a aby to bolo ešte zložitejšie, námety čerpajú od divákov. Tu? Lebo ten nič nehovorí. Prejde tam a náhodou, keď mu vydatajú, ťahujeme sa naš ďalej. Ale toľko viem o tom aj... Predstavte si, že sa o ňom hovorí, že má domáceho miláčika. Áno, a tu prichádza na radu otázka, ktorá možno spojí tieto zdanlivo nesúvisliace deje. Akého? Viete čo, chcem vám urobiť radosť. Skupina troch hercov Juraj Šoko Tabaček, Lukáš Pucho Púchovský a Stanislav Stanley Staško prišla aj tento rok na festival Leto v parku. Nie sú to žiadni nováčikovia na košickej scéne a ešte vždy vypredávajú sály, v ktorých býva až prítesno. Ostrieľané vetrom a humorom ošľahané vtipné 3T-čko má za sebou už bohatú históriu. Vznikli v roku 2004 v Žiline. Improvizácii sa však každý z nich venoval už od roku 1997. Ako trojica hrávali komici na improligách, kde im nestačil krátky čas určený na scénku a tak sa zrodil nápad vytvorenia samostatnej show, na ktorej prípravu a spracovanie podnetov od divákov potrebujú asi 3 minúty a potom to už ide samo. A chcem ti povedať, že ti vždy pomôžem s tvojim oknom, ti ho utriem a všetko bude dobré. Som tvoja okena, som tvoja okena, I'm your window, vyleštím ti výhľady. I'm your window. Mi prepol do 95.